mediálneho centra Paneurópskej vysokej školy vás pri sledovaní Paneurónews zdravia Roman a Hanka. Vítajte. 10 rokov, stovky úspechov, tisícky študentov. Paneurópska vysoká škola oslavuje okrúhle 10. výročie. Na svoju prvú dekádu môže byť naozaj hrdá. Ale nie sú to len narodeniny. Vstupuje do ďalšieho 10-ročia a na nové výzvy pripravuje nové talenty. No predovšetkým, že ste získali na školu mnohých kvalitných pedagógov, a to nielen z doma, ale aj zo zahraničia. Myslím si, že tá kvalita tu narastie a že tu je kvalitný pedagogický zbor a hlavne učitelia, ktorí sa nezaoberajú len a len opakovaním vedomostí, ale prinášajú ako pridanú hodnotu nové poznatky, po ktorých mladá generácia najmä túži. Rozvoj vysokej školy ide, dá sa povedať, na slovenské podmienky úplne netradične, pretože ako súkromná vysoká škola dbáme na to, aby sa stali s univerzitou so všetkým, čo k tomu patrí. To znamená, že to najťažšie nás, ten posledný krok nás práve čaká v roku 2015 pri komplexnej akreditácii. Fakulta práva PEVŠ je jednotkou medzi slovenskými právnickými fakultami. Už po 9. krát to potvrdila akademická ratingová agentúra. Naši právnici sú populárni aj vďaka neuveriteľnému víťazstvu v medzinárodnej obchodnej arbitráži v Hongkongu. Študenti Adam Ševesta, Marek Anderle a Peter Plachy obstáli v konkurencii 19 tímov a 120 súťažiacich. So šikovnými študentami práva sa stretli naši redaktori. Nie je to prvýkrát, čo študenti práva zažiarili na prestížnych právnických súťažiach. Pred rokom obsadili v Hongkongu druhé miesto v arbitráži a získali aj cenu za najlepšie memorandum a najlepší tím v mediácii. Tento rok však posunuli látku vyššie. A naozaj bolo cítiť veľký rešpekt voči nám ako Európanom, ako takým. Podobne ako keby nás vnímali ako nejakých native speakerov z Ameriky. No, sám som bol prekvapený. Stala sa nám taká situácia, že v podstate 40 minút sme sa nevedeli dostať dole z pódia, nakoľko ľudia tam sedeli a chceli sa s nami fotiť, respektíve chodili za nami a chceli mať s nami zábery a skutočne sme cítili na chvíľu ako celebrity. Okrem 3. miesta v arbitráži získali aj cenu Best Mediator a Best Oralist. Mali najlepšieho mediátora a 1. a 3. miesto obsadili medzi najlepšími rečníkmi. Nečudo, veď za výsledkami stálo pol roka tvrdej práce. Určite to bola aj príprava, ktorej sme sa veľa venovali. Samozrejme, podporovala nás jednak škola, ktorá zabezpečovala administratívne záležitosti vo vzťahu k súťaži. Určite teda sme sa nadreli veľa na tej súťaži, ale prinieslo to ovocie. Čím viac tam ten človek je a čím viac si prechádza tými kolami, tak v podstate pomaly tá tréma opadáva. Napriek tomu je to pomerne náročné. Naštudovali niekoľko tisíc strán právnych textov v angličtine, vrátane súdnych rozhodnutí a zákonov z celého sveta. Na to sú však študenti Paneurópskej vysokej školy zvyknutí. Simulované súdne siene alebo simulované zasadnutia OSN na fakulte práva sú bežné. Napríklad v tejto pojednávacej miestnosti teraz riešia medzinárodný konflikt v Sýrii. Nakoľko sa to celé konanie tak približuje tej skutočnosti, tak pomáha to vlastne ľuďom, aby sa mohli zapojiť do tých medzinárodných vecí. V rámci našej vysokej školy máme 2 roky akademické angličtiny, v rámci ktorých máme predmety Legal English a v rámci ktorých sa dá naučiť po anglicky a taktiež sa učíme odbornú anglickú terminológiu. Naďalej ju využívajú naplno v podobných súťažiach alebo v postgraduálnom programe City University of Hong Kong. Tá od tohto roku aktívne spolupracuje s Paneurópskou vysokou školou, no pre fakultu práva to nie je jediné medzinárodné partnerstvo. Ich kann nicht behaupten, dass ich ein Fachmann in der Frage bin. Möchte mich dazu auch gar nicht V žiadnom prípade nebudem tvrdiť, že som nejakým odborníkom na slovenské vzdelávanie, ale vždy, keď som bol na pôde Paneurópskej vysokej školy, vždy, keď som mal možnosť stretnúť sa so študentmi, diskutovať s nimi, keď som si mohol vypočuť ich otázky, ktoré mi počas prednášok kládli, vždy som mal výborný dojem z toho, akých vzdelaných študentov máte a to aj potvrdzuje môj názor, že Paneurópska vysoká škola je veľmi významným miestom vzdelanosti na území Slovenska, ale aj v strednej Európe. Na tom sa však dekanát fakulty práva nezastaví. Ďalší mimoriadny úspech je za dverami. Ide o to, že teraz pri tej ďalšej komplexnej akreditácii je našou ambíciou, aby sa Paneurópska vysoká škola zmenila na Paneurópsku univerzitu, aby sme sa stali prvou súkromnou univerzitou na Slovensku. Zatiaľ študenti na mape hľadajú, kde ešte budú reprezentovať nielen svoju školu, ale aj celé Slovensko. Úspech si pripísala aj Fakulta ekonómie a podnikania. V hodnotení ekonomických fakult na Slovensku získala striebornú medailu.
Fakulta bodovala v parametri vzdelávanie, ktoré zohľadňuje kvalitu pedagogického zboru aj individuálny prístup k poslucháčom. Mimochodom, študenti tejto fakulty majú možnosť osobne sa zoznámiť s uznávanými podnikateľmi a ekonómami sveta. Pretože títo odborníci na PEV často pôsobia ako prednášajúci. S budúcimi podnikateľmi a ekonómami komunikovala Nina Táborská. Čiže sme sa dohodli na tom, že peniaze sú výmenná forma hodnoty. Z 27 ekonomických fakult z celého Slovenska si vybrali práve túto. Neostali sklamaní. Naopak, milo prekvapení. Sú tu veľmi kvalitní vyučujúci. Hlavne si myslím, že je tu pokrytý manažment. Je to viacej o praxi ako o nejakom výskume na tejto škole, si myslím aspoň. Dá sa konzultovať s učiteľmi a sú určite prívetivejší. Tak ja som veľmi prekvapená, že vlastne každý profesor naozaj sa snaží nás to naučiť, že to nie je iba prednášané, ale fakt sa snaží, aby sme si to zapamätali a aby nám dal čo najviac z toho. Máme oveľa kvalitnejších pedagógov a kvalitnejšie služby máme. Ako je jedlo, rekonštruujú to tu každý rok a všetci sú na nás milí. Budúcich ekonómov a podnikateľov čaká multimediálne prostredie, informácie získavajú z moderných informačných systémov. Vzdelávacie programy fakulty sú zostavené tak, že sú v nich zastúpené predmety povinné, povinne voliteľné aj výberové. Akademický kolektív učiteľov sa zameriava na prax a dbá na požiadavky na trhu práce. Prichádzajú mnohí úspešní podnikatelia, ktorí jednoducho takto sprostredkovávajú potom študentom, že ako sa stať úspešný a bohatý. Najvyšším stupňom vzdelávania na fakulte je doktorandské štúdium. Modernú a lákavú formu vzdelania poskytuje fakulta v študijnom odbore medzinárodné podnikanie. Demografická krivka jednoducho klesá, tým pádom počet študentov ubúda. A na druhej strane sa preto naša fakulta pokúša rozširovať možnosti štúdia. Snažíme sa poskytnúť im atraktívnu možnosť vzdelávania a tým vlastne sa, dá sa povedať, v úvodzovkách pobiť o študentov na trhu. Prostredníctvom programu Erasmus majú študenti možnosť študovať aj v zahraničí, kde už dávno nepochybujú o prestíži paneurópskej vysokej školy. Je záujem študentov, hlavne tých, ktorých krajiny nie sú v Európskej únie, ale chcú získavať titul na škole, ktorá je teda v Európskej únii. V ďalšom akademickom roku má fakulta v pláne poskytovať študentom medzinárodné podnikanie v angličtine. Prvé kroky projektu spravia pedagógovia už v januári 2014. Ma zaujíma ekonomia a podnikanie a mi to prišlo, že keď si za tú školu zaplatím, tak dostanem lepšie vedomosti ako niekde inde. Vysokú úroveň tejto školy pevne podporujú zahraniční profesori, známe svetové tváre. Главное в школе это, конечно, студенты и преподаватели. Раз преподаватели адекватные. V paneurópskej vysokej škole je podstatné to, keď sú profesori adekvátni a študenti majú záruku, že dostávajú kvalitné vzdelanie. A ja si myslím, že vedenie veľmi veľa spravilo preto, aby od začiatku dalo škole vysokú úroveň. Чтобы с самого начала задать очень высокую планку. Profesori s hrdosťou konštatujú, že absolventi fakulty sa dobre uplatňujú na trhu práce. To je najlepším dôkazom úspešnosti ich pedagogického úsilia. Mladí ekonómovia sú presvedčení, že po ukončení štúdia sa svet stáva ich bankomatom a PIN k nemu získavajú svojimi skúsenosťami. Na svoju alma mater sú hrdí aj študenti fakulty mass médií. Budúci audiovizuálni tvorcovia a multimediálni žurnalisti majú k dispozícii ateliér a techniku špičkovej kvality. Úroveň takýchto učebných priestorov im závidí nie jedna televízia. Dôležité je aj to, že medzi internými a externými pedagógmi sú známi fotografi, režiséri, kameramani, rozhlasoví a televízni moderátori, spisovatelia a umelci. Pocity budúcich slovenských mediálnych hviezd v nasledujúcej reportáži. Takže vybrala som si túto školu, hlavný dôvod bol hlavne ateliér, mediálne centrum, ktoré poskytuje študentom a mladým ľuďom takú techniku, ku ktorej sa bežný človek nedostane. Ten prístup, ten taký modernejší nádych má tá škola, že naozaj tí ľudia sú ústretoví a veľa je tu iných možností aktivít, zapojiť sa do časopisu, Erasmus programu. Táto škola je najmä o praxi. Môžem to porovnať aj so štátnymi školami a tie nemajú k dispozícii takú techniku, ako disponuje táto škola. Takže je to určite aj o technike, o prednášajúcich, ktorí sú veľmi ochotní. Takže táto škola mi pomohla veľmi v tom, že sme mohli písať. Píšuce remeslo ma oveľa viac baví aj vďaka tejto škole. Určite je to niečo, co dáva človeku obrovskou kreativní svobodu a môže sa to fakt jako vyžít. Já osobně už teď pracuju v reklamě a to mě baví. Práve, že ja z praxe viem, že
je málo dievčat, strihačiek, ale tých pár dievčat, ktoré sú alebo ktoré vyštudovali, tak patria medzi tie najkvalitnejšie. Akože ženský pohľad v strížni je veľmi dôležitý, lebo tí chlapi to proste berú skôr tak niekedy technickejšie alebo proste idú po nejakých efektoch, kým to ženy vedia proste vycítiť iné veci. Okay. No, troška úsmev. No. Pre mňa umenie je urobiť to, že v obyčajnej veci, ktorú zachytávame obyčajným spôsobom, spravíme niečo, čo je proste jedinečné, unikátne. Tretí ročník, keď sa končí, tak ten človek by mal už byť schopný sám pracovať na reportáži, aby proste mohol sa zamestnať, dajme tomu, v časopise alebo v novinách skôr. A s tým, že magisterské štúdium potom je vedené takým spôsobom, aby bolo zamerané zase na takú agentúrnu prácu. Teda naše heslo výučby je, aby bol multimediálny žurnalista pripravený robiť príspevky od námetu po export. Pripravujeme študentov tak, že sú schopní už priamo po škole podávať výkony ako reálni moderátori alebo redaktori. Že poďme na ako šakali, tigre, leopardy a náš predklon. Vysypeme všetko negatívne, čo je v nás. My študentov pripravujeme na to, aby si vedeli text prečítať z papiera, aby ho vedeli prečítať z čítačky, aby vedeli voľne sa vyjadrovať do kamery ako redaktori, čiže spraviť krátky stand-up, alebo aby vedeli moderovať či už dlhšie formáty, ako je spravodajstvo, alebo živé kontaktné relácie. Tak dúfam, že sa vyšvihnem na taký vyšší level, aby som v budúcnosti mohla v podstate túto prax nejako zúžitkovať aj pre vlastnú prácu. Ale záleží od nás, od pedagógov, aby sme vlastne aj tých nešikovnejších vedeli získať na našu stranu, a tí, ktorí majú talent, ktorí majú vytrvalosť, aby sme ich v tom podporili, aby naozaj v živote niečo dokázali. Popri médiách, práve a ekonomike víťazí Paneurópska vysoká škola aj v oblasti informačných technológií. Tým študentov Fakulty informatiky získal prvé miesto v celoslovenskej súťaži Starfit. A to nie je ich prvý triumf. Projekt bezpilotného lietadla s kolmým štartom prekvapil aj iné zahraničné poroty. O zázračnej technike a taktiež o príjemných spomienkach sme rozprávali so samotnými víťazmi. To je ona, pýcha Fakulty informatiky. A toto sú jej hrdinovia, ktorí doslova oživili techniku a jej mozog schovali do kufríka. Tento kufrík komunikuje v reálnom čase s nejakým vzdialeným strojom a na obraze je vidieť obraz z lietadla a všetky potrebné údaje sú zobrazené na monitore ako náklony, rýchlosť, kde sa nachádza na mape. To nikto ručne nevyrábal. My sme to dali do mašiny, ktorá to vlastne vyfrezovala. My sme to nakreslili v počítači. A pomocou CNC frézy sme v podstate navrhli CNC dráhy, ktoré vyrezali všetky tieto komponenty. Pre mužskú skromnosť sa nechvália, ináč sú to roky tvrdej práce. Tie stroje sú automatické lietajúce roboty, ktoré plnia rôzne misie zo vzduchu bez potreby človeka na palube lietadla. Výhoda je, že sú menšie, lacnejšie, ekologickejšie a hlavne bezpečnejšie. V prednej časti trikoptera vidíme kamerku, ktorá má stabilizáciu. A vlastne, keď ten trikopter lieta, tak naša elektronika stabilizuje tú kameru tak, aby sa vždycky pozerala dopredu. S tým, že pilot, keď otáča hlavou, tak kamerka je natáčaná na daný smer. Hasiči by to mohli používať pri lokalizácii epicentra požiaru, potom záchranári, kebyže sa niekto stratí niekde v horách alebo v lese v Tatrách, čo sa stáva, tak pomocou termokamery by ho vedeli hľadať cez deň v noci. Veľkou výhodou projektu je prenositeľnosť technologických riešení a celkovej architektúry na iné zariadenia, ktorými môžu byť bezposádkové autá, lode alebo ponorky. S tým, že vo vnútri sú nejaké základné počítačové komponenty ako disk, procesor a podobne. A potom mnohé ďalšie plošné spoje a všelijaké elektronické moduly sme si sami vyvinuli, poletovali, vyrobili a namontovali dnu. Študenti sa zúčastnili mnohých študentských odborných vedeckých súťaží, prevažne národných a medzinárodných. Tam sa väčšinou umiestnili na prvých miestach. Máte tu zobrazený obraz pre ľavé a pre pravé oko a váš mozog to vníma potom ako spojitý 3D obraz. Má možnosť sa navigovať v celej tej scéne v závislosti od pohybu hlavy. Robotické zručnosti dávajú naozaj neobmedzené možnosti aplikácie. Preto každý zaujímavý nápad sa môže stať skutočnosťou. Študentov na našej fakulte
Učíme v podstate vyrábať takéto aplikácie s tým, že musíme ich naučiť vytvárať digitálny obsah, to znamená tie 3D modely, vrátanie ich textúr, plus musíme ich naučiť samozrejme programovať. Akurát sa pritom naučia techniku počítačového videnia, počítačovej grafiky, multimédií a rozpoznávania obrazu. Je to celkom fajn, aj počítače, aj triedy sú tu pekné. Nemôžem to akože s ničím porovnať, lebo na nejakej inej vysokej som nebol, ale je to podľa mojich predstav. Štátnu som už vyštudoval a na štátnu sa hlási strašne veľa ľudí. Tu som predpokladal, že bude menej študentov, nakoľko je to platené, tak predpokladám a dúfam, že teda aj ten prístup bude vlastne, čím menej ľudí, tým človek sa viac vie naučiť. Každý účastník projektu fakulty získa veľké skúsenosti z tímovej spolupráce, zo zodpovednosti, vytrvalosti a zo širokej oblasti technológií a manažmentu. Máme podpísané dohody s veľkými zahraničnými aj slovenskými firmami. Študenti vlastne môžu v rámci týchto firiem pracovať počas štúdia v tých firmách a vybrať si tému, ktorú potom môžu rozpracovať v svojej bakalárskej práci. Dekanát fakulty informatiky určil bakalárom ďalšiu dôstojnú cestu. Existuje u nás takisto Erasmus a oni môžu buď cestovať do prakticky celého sveta, nielen do Európskej únie, akože do Anglicka, Veľkej Británii, do Portugalska, Španielska, ale takisto povedzme do Ruska, do Turecka, do iných krajín. Doma študenti informatici majú nové ambiciózne plány. Takže toto lietadlo je určené na súťaž do Austrálie. Má benzínový pohon a hmotnosť okolo 12 kg, rozpätie krydiel 3 metre. No a jedná sa o naozaj najväčší kúsok, ktorý sme doteraz vyrobili. Lebo ich snažíme dokázať, že aj na Slovensku možno vybudovať spoločnosť, ktorá bude schopná vytvárať nadčasové robotické riešenia na svetovej úrovni. Taktiež na fakulte psychológie nesedia so založenými rukami. Chystajú unikátny projekt, ktorý spojuje deti zo škôlky s vysokoškolákmi. Pre slovenské vysokoškolské vzdelanie je to nová oblasť, ale vďaka Paneurópskej vysokej škole už teraz úspešná. O inovatívnych myšlienkach psychológov pokračuje Edith Kyselá. Čo je šťastie, to je téma dnešnej školskej hodiny. Namiesto učiteľov študenti psychológovia. Výsledkami je pozitívne vnímanie našich študentov mladými žiakmi a východiská pre tvorbu bakalárskej práce. Študenti fakulty psychológie môžu si cvičiť svoje vedomosti, zručnosti, prepájať teóriu s praxou práve na týchto školách. Môžu si na základnej a strednej škole robiť diagnostiku, prevenciu, poradenstvo. Spolupráca študentov psychológov so školákmi to je len časť nového, moderného projektu Paneurópskej vysokej školy. Inovatívny projekt zaujme najmä rodičov, pretože spojí jasle, škôlky, základné, stredné a vysoké školy. Rodič bude mať pocit, že ak dá dieťa v 3 rokoch do tohto typu komplexu školy, tak ho ako 24-ročného mladého človeka dostane von ako možno úspešného, šikovného, vedomostne zdatného človeka, ktorý sa veľmi dobre uplatní v praxi. Preto je teraz dôležité pochopiť osobnosť školského psychológa a pripraviť celú armádu mladých odborníkov. Je našou povinnosťou, aby sme im vytvorili podmienky pre vytváranie miest, kde by podstatné psychologické disciplíny boli zaradené. Myslím najmä klinickú psychológiu, sociálnu psychológiu, poradenskú. Práve v európskom kontexte sa problémy školského veku stávajú kľúčovými. Komunikácia učiteľ-žiak-rodič, to je to, čo si vyžaduje dnešná doba. Ja si myslím, že školský psychológ by mal byť nevyhnutne v každej škole určite a na Slovensku je nedostatok naozaj školských psychológov. Zatiaľ mám tú klinickú psychológiu tak vybratú, ale teraz, keď sme v tomto školskom prostredí a keď vidím, čo ten školský psychológ a tá práca obnáša, tak aj to ma tak celkom zaujíma. Prvé kroky spojeného vzdelávacieho projektu sú v znamení pomoci mladých psychológov mladším deťom. Napríklad, tento chlapec z Ruska má problém s koncentráciou a pozornosťou. Z hľadiska odborníkov je to vyvolané zmenou prostredia. Konverzácia sa koná v uvoľnenej atmosfére, dieťa si nevšíma vzdelávací proces a správa sa prirodzene. А вот это вот я сделал тыквицу. Это тыква на Хэллоуин. Рисуем красками. Túto tekvicu som vyrobil na Halloween. Kreslíme farbami a robíme rôzne veci z plastelíny. Keď som v škôlke chodil do 0. triedy, mal som zlé známky. A teraz výborné. Samé jednotky.
Na Slovensku je to prvá podobná koncepcia psychológov. Študenti môžu byť hrdí na svoju alma mater a môžu naplno v praxi využívať možnosti, ktoré im ponúka Paneurópska vysoká škola. Nielen veda a výskum, ale aj umenie našlo domov pod strechou Paneurópskej vysokej školy. Pri príležitosti 10. výročia PEVŠ otvorili dvere hneď dve školské galérie. Jedna sa nachádza v budove na Tematínskej ulici a nesie meno významného slovenského fotografa Karola Kálaja. Galéria bude hostiť diela renomovaných domácich a zahraničných fotografov a taktiež bude čestným miestom pre najlepšie fotografické práce študentov. Druhá galéria je v budove na Tomášikovej ulici. Vernisáže sa pre právnikov stali tradíciou. Galéria je jedinečná v tom, že miesto pre výstavy sa nachádza v spoločenských priestoroch školy. Z každej kultúrnej udalosti tak majú osoch výtvarníci aj študenti. Prví sa prezentujú a druhí sa rozvíjajú. Okrem toho, že ich tu vychovávajú pedagógovia, tak ich aj galéria vychováva k estetike. Takže už teraz nezostáva nič iné, len si prijať, že aby naozaj z tých študentov vyrastli nielen dobrí právnici, ale aj vynikajúci esteti. Roman, bol si niekedy na študentskom internáte? Nie, a priznám sa, ani veľmi nemám chuť. Veľmi ti odporúčam navštíviť svojich spolužiakov. Je to naozaj príjemné miesto s typicky študentskou atmosférou. Budova Uninova hostel bola nedávno zrekonštruovaná, nachádza sa v príjemnej a tichej oblasti hlavného mesta a dokonca tam nie je problém s parkovaním. Veríš mi? Ťažko. Tak sa pozeraj. Je to kamarátske prostredie, mám veľa kamarátov a vlastne každý, kto býva na Uninove hostele, je z Paneurópskej vysokej školy, takže je to vlastne veľmi pohodlné aj z hľadiska učenia. Navzájom si môžeme pomáhať a svojej mame odkazujem, že nemusí sa báť o mne, lebo som sama tu v Bratislave. И сразу понимаешь, что тут как-то к тебе будут гораздо лучше относиться. Люди улыбаются действительно, с тобой здороваются на ресепшене, очень приятно. Všetci sú tu milí, aj ľudia na recepcii sa usmievajú. Vždy je tu čisto a je tu veľmi dobrá práčovňa. To vždy poteší. V Rusku na internáte je to inak, pretože kuchyňa je verejná a kúpeľňa je tiež spoločná. Ванна тоже всегда общая. Ďalšou výhodou tohto internátu je to, že máme svoju vlastnú kuchyňu, v ktorej si môžem hocičo navariť, keď sa mi zachce. Napríklad teraz varím zeleninovú polievku, ktorá bude, dúfam, chutná. Dáte si aj vy? Som študentom Paneurópskej vysokej školy, chodím sem na internát, čo je skvelé, že o 3-4 poschodia nižšie mám posilovňu, hneď tuto od dvere vedľa je super, že je aj sauna, výrivka a nemusím nejak ďaleko chodiť alebo na autobusy zbytočne, takže toto je taká veľká výhoda. Конечно, по родственникам все равно скучаешь, но... Samozrejme je mi smutno za rodinou, ale to kompenzuje ten malý útulný kútik na internáte. Naozaj príjemné domáce zariadenie. Обстановка очень приятна на самом деле. No, máš pravdu, Hanka. Pevšakom sa naozaj žije, a to už od prvého ročníka. Napríklad na Beániu pre nich prichystali veľmi lákavý program. Naši prváci si ju určite užili. Keďže je to jedna z hlavných akcií nášho študentského klubu, kde očakávame, aby ľudia sa spojili a začali fungovať pre tú školu nie ako jednotlivci, ale ako skupina. Je to vlastne prvá taká viac menej oslava alebo party, ktorú spolu môžeme zažiť a tak dúfam, že sa budeme dobre zabávať a budeme spolu až do rána. Tak na Beáne som došla so super náladou, pretože som vedela, že tu stretnem super kamošky a vlastne som tu prvý ročník, tak som sa tešila. A dnešný večer je teda samozrejme oslavný, zábavný, socializačný, spoznávací. Intimnosti si nechajte na potom. Tak tešil som sa, bol som zvedavý. Bol som chcel vidieť Kuba elegantne oblečeného. No tak od tejto Beány očakávam zábavu, príjemný program a nevieme sa dočkať príhovoru pána rektora. Lebo s vami sa vždy cítim ako oveľa mladšie, ale je to aj taká moja vnútorná spokojnosť, že vás vidím usmiatých, lebo na tých skúškach vám veru do smiechu nie je. Ja som Smešo a toto je Marek, my sme z kapely Lavagans. A aspoň takto dodatočne by sme chceli pozdraviť všetkých účastníkov tohto koncertu, aj tých, ktorí tu neboli, a chcem vám popriať v vašej vysokej škole všetko najlepšie k vášmu výročiu. 10. Sme radi, že sme si koncert užili, dúfam, že vy ste sa tiež potešili a dúfam, že sa ešte niekedy uvidíme a prajem vám všetko dobré.
2x2, zdravíte čistý chod, toto je 4D. Chcel by som pozdraviť paneurópsku školu a zaželať ešte veľa pekných rokov, nech to chodí ešte veľa takých pekných slečien, ako tam chodí. Keď budeme vystupovať, sa budeme cítiť tak príjemne ako dneska. A teraz o športe. Hokejoví fanúšikovia si môžu pokojne vydýchnuť. Paneurópska vysoká škola a Európska univerzitná hokejová asociácia podpísali zmluvu o spolupráci. Obidve strany potvrdili záujem o vytvorenie ideálnych podmienok pre tých študentov, ktorí chcú študovať na vysokej škole a pritom pokračovať v hokejovom raste. Sezóna je už v plnom prúde, stačí sledovať rozvrh zápasov. A pre milovníkov amatérskeho športu škola ponúka športové dni. Pozrite si krátky prehľad jedného z nich. Tie univerzity, čo budú hrať ten hokej, sa budú predávať vlastne do zahraničia. Je to dobré pre tých chalanov, čo hrajú hokej a môžu pritom aj študovať. Tí chlapci budú pokračovať v tej hokejovej kariére, môžu rásť hokejovo a prípadne tie materské kluby, ktoré ich vychovali, môžu kľudne na nich siahnuť a vyťahnuť ich vyššie do lepšej ligy, napríklad ako je Extraliga. Ja sa tu hlavne snažím o to, aby sa ľudia zabávali, odviazali a trošku zabudli na tie školské povinnosti, ktoré máme na Paneurópskej vysokej škole. A raz, a dva, 3 a 4, 5 a 6. Treba partnera, dobrého partnera, aby vedel zaviesť hlavne tú partnerku. A keď partnerka vie hýbať bokmi, všetko sa dá. Je to stále lepšie, než aby tí chalani, tí študenti, aby sme sa netúlali niekde vonku a ten šport zbližuje kamarátov a je to pre spoločnosť akože dobrá vec. Tri roky po sebe sme najlepším mužstvom do školy. Tie emócie sú spojené s tým futbalom. Pokiaľ sa hrá či už na úrovni Ligy majstrov, či už na úrovni súťažných, ligových, alebo či takýchto, síce možno školských turnajov, ale emócie tam musia. Nuž, aj takto aktívne môže vyzerať voľný čas našich študentov. Právnici, ekonómovia, masmediálci, informatici aj psychológovia. Všetci sú súčasťou jedinečnej slovenskej vysokej školy, ktorá oslavuje svoje výročie. 10 rokov, stovky úspechov a tisícky študentov. Paneuro News vám priniesli Hanka Čurná a Roman Naništa. Dovidenia, ahojte. Vidíme sa v škole. Perfektné. Ja si myslím, že úplne úžasne sme to dali. Perfektné, hej. Super.